A kde sa to nachádzame? Na Slovensko? A svetoznáme kúpele Bojnice. Celého sveta sem chodia ľudia. A obzerajú si tú nádheru, ktorá tu je. Krásne tieto jazierka. S termálnou vodou. Nádherné parky, pekné apartmány, parkoviská blízko. V každej budove termálna voda, vodné masáže, solné jaskyne. Nádherné prechádzky do okolia. Do prírody. Perfektné ubytovanie. Ale všetko je to pre peňaženky domáceho obyvateľstva nedostupné. Takže kochať sa tu môžu len šejkovia z Emirátov, bohatí Nemci, Francúzi, Taliani a my chudáci môžeme len chodiť takto a nafilmovať si to a posúvať si to video jeden druhému a hovoriť si o tom, že aké je Slovensko krásne.